That was close. You okay? Yeah, I'm fine. Hey, Emily. Great flying. You guys are crazy. Is there a high pick for sleep? We should be okay as long as we keep our distance from it. Come on, East! Ja neviem, ja by som chlapal na bicykel, než ísť na tejto motorke. Oh yeah! Watch out, Leo, they're gonna run you over! Jo! A mami! Proste chod dopredu za svojím nosom! Tak ale to boli zatáčky. Prečo mám pocit, že ja som úplne vpredu a ty si vzadu? O, dobre, beriem späť. Beriem späť! Ja som pred tebou? Ja neviem. Ja som išiel vpravo pred... Ja teraz neviem, ja som pomilený. Ah, teraz som ťa videl. U teba. Upsík, ne! Tiesne za mnou. Teraz ma spomaluješ, chlape. Tak ho doľava! Aha! Kvôli tebe to stýkneme na vždy. Prečo kvôli mne? Uhni, Vincente! Á, do keľu, čo sa deje? Nič. Zomieráš. Zomieram. Chill, chill. A ja zomieram. Dole. Brm, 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 brm. Ó, to je pekné. Tak si tesne pod tým autom prešiel. Tomu sa hovorí Matrix. Pážinky. Trinity, som vyvolený! A som prešiel cez vetvičku! Nie! Did you see that? Videl si to? To si mal ako počuť. Už ťa predbieham. Ne. Ale áno. Hey, I think they stopped shooting at us. I have a bad feeling about this. No, to súhlasím. Brum, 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 brum. O, čo to bolo? Ja som sa tu sekol. Akože, hej, to... Ani výcúva. Čo sa tam stalo? Nabúral som a ani som nemohol výcúvať. Okej. Bude lepšie sa asi rozdeliť, choď vľavo trošku. Ale, vieš čo? Dal nám to checkpoint, keď si... A do keľu! Do keľu! Do keľu! OK, ľavú dieru beriem! Ne! Poď! No, asi musíme aj kľúčkovať trošku. Ja počkaj, keď to vypáli, asi je najlepšie zakľúčkovať, či? Au, nemecké flotky! Ne, asi zomriem! Ale Šarlinko... Hele, ty buď ticho, ja som aspoň nenabúral, tak ako ty. To nebude vystriehnuté, to si nemyslí. Poďme. A do keľu. Zistím, že robím rovnaké chyby ako predtým. Ebe brúmiček, Dobre, musím ísť dole. Prečo nedostanem tu v tej jaskyni? OK, chápem. Pocit, že ma tam ustrieľajú. A ne. Toto čo je? To čo je? Ale no tak, vydrž chvíľu, Leo. Asi sme dostali checkpoint, lebo ma to odradilo. Čo? Asi, hej. Oli. Ako mohli ísť za mňou? Na tom náklade... Ja musím ísť... O ne. Bežím! Som tu! Poď! Ja musím riadiť! A do keľu! Ako ti ich kraks nevydržia takúto jazdu? Dobre. Do keľu toto... Nie, nehovor to.
Naletia ti oko. Aké? Je aj naše. Makaj! To je rýchlejšie. To je príliš tosti. Prečo idem skákať? Poď! Kto ty si zadu? Ja som na... Mám nejaké lagy. Máš. Maj sa, Emily. Nemohla sa nás počkať. Shit. Počka, to sa malo stať? A nie. To je len animačka, aby ťa nadbudili, že... Neboj, to sa mohlo stať. Aha, iste. A iste, ne? Teraz si s teba robí srandu. No ja sa čudujem, že tie nakladiaky nás dobehnú. Charlie? Je to na mne. Maj sa! Poď! Poď! Poď, ty starý prevít! Ty kokso, toto bola časť. Shit! That was close. You okay? Yeah, I'm fine. Hey, Emily! Great flying! You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this! Oh! You got it. Zaslúži si. Zaslúži si za toto. You're not gonna hear me say this often, but thanks. You too, Leo. Čakaj, daj rovno už aj ten diamant, nie, za to. I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a great idea. Hey, Emily. You have a pen and paper? Wait, now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Long way home? Not really. Počkaj, ty budeš písať list, a čo mám robiť ja? No tak ty budeš písať list, nie ja. Ty vieš písať, ty si múdrejší. Nie. OK, takže sme zdrhli. To mňa bude spisovateľ. Počkaj, kde Emily pretankovala? Hm. Lebo tam to nevyzeralo na žiadne letisko, vieš? Ešte sme vo vzduchu. How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Okay. Okay. Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Má pekný účest, Emily. Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Yeah, I'm fine. Niečo sa chystá. Leo, what? Aspoň Vincent je strašne podozrivý zrazu. Prečo? Obhajuj sa, tak veď ja si neviem. Spokojný, zabili sme Harveyho. Tak ja neviem, ale taký ako keby nervózny. Nerob za mňa paranoika. Ale nie ty, Vincent. Nerob zo mňa zlá paranoika. Prečo sme si preskakali vo väzení. Ale prečo z teba? Ja ho robím zo mňa. No veď tak, prečo robíš zo seba paranoika? A do keľu. Niekto nás predal. Ty si sound the police. No super. Drháme Charlie, bereme auto a ideme. No pekne. To je pekný záver, naspäť do väzenia, že? S tým diamantom. Ten radšej prehltnem. A potom vykáča. Hej. Záchoda. Celá kapitola bude o tom, že potrebujem ho dostať von. Emily? Ona nás radila, čo? No veď má vysielačku. Everybody stand down! No čo na mňa čumíš? Fešák. No však, tak páči sa mu, no. Očividne aj ty. Ja mám také kotletky fajnové. Ne! Here you go. Good job, Vincent. Čo? Pekosi! Ja som ťa zradil. Pekosi! I'm sorry, Leo. Pekosi!
Ty si mi niečo nepovedal. Vincent, nie. Ty si mi niečo... Ty si Vincent. Tak ale ja... Počkať. Počkať. To je tá predávka. Hento je Vincentov brat. To môže byť Vincentov brat vlastne. Taký plot twist, ty kokso. Ne. A keď sa na neho teraz trošku pozrieš, sú si podobní, alebo to sa mi zdá? A z ďalky ho bude sledovať Vincent, ne? No jasné, dodávka. Počkať, on je celý čas práskač, mi povedz. Vincent. Nie je práskač. Ja tam sedím. Ale to neznamená, že je práskač, že to fízel. Išiel undercover. Práskač by takto tam nesedel, pekosi. Hola, aké iné fúzky si mal. Ty zradca. Bol tak dopadnúť, že zabili v podstate toho jeho brata. Podľa mňa aj ten brat bol zapletený s týmito. Aspoň myslím. A možno to on zistil, tak bol. Alebo je to celé pripravené políciou, táto predávka. No veď, možno to aj zistil ten Harvey a preto ho zastavil. No veď ten Harvey to zistil, no. A možno si myslel, že aj Leo je toto zapletený. Vidíš, ja som ti vrabel. Počkaj, teraz ty si tam... Počkaj, teraz Vincent tam akože nebol. A počkaj, je tam. Je, ty si omráčený. A hej, je to jeho brat. Povedal brat? Nepovedal Gary, ale čak... No to môže byť ešte stále iba parťák, vieš? You're in big trouble, you understand? Ale tak inakšie zabitie to neukázali, takže to boli obrad asi. Where's the Black Orlov? Ale mohlo to byť pripravený príbeh. Well, you think you're funny, don't you? I am damn goddamn funny. You think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? Are you that stupid? Že si na druhej strane toho zrkadla. Vincent? No. It's all gonna rain down on you hard. You got it? No hovorím o tebe, hej, ty si kamera. Vincent teraz. No si tam! Som tam. Preto aj o mne vieš to... tak veľa. Vedel si presne ako na mňa zatlačiť, ty zradca. Yeah. I know. There's only one option now. Že pôjdem do... I'll get someone on it. James? Ja som sa nechal naschváliť dať do väzenia, podľa mňa. No jo. This is the only way. Just put me in a cell. By som mohol odstrániť, aby si ma zaviedol práve za Harvim, aby sme ma mohli odstrániť. A získať ten diamant naspäť. A je to brat. Práve som ti. Tak ale takéto potvrdenie je teraz oficiálne, že to bol aj brat. Mohol to byť krycí príbeh, vieš? Tak hej, ale si to nereval za ňoho, myslím. A teraz si spomeniem na istý temperament. Ty zradca! Ty zradca! Ale akože takto plodný som nevádal. No, noď preto! Tak poďme! Ale akože takýto plodný som nečakal. Ja si to zhoršujem? Vypadnite všetci z cesty, lebo ho zastrelím. Vypadnite! Nie ste fraj... Rozprávaj, čo so mňou, no? Ešte ty sa chceš rozprávať so mňou? Aha! Buď ticho, Vincent, teraz to ideme niekam pekne vyriadiť, čo povieš? Mám toho dosť. Všetci ma v tejto hre chceli iba okašľať, nemal som ti veriť už vo väzení, padaj tam! Padaj! Padaj! Počka, teraz budem šoferovať, ja dúfam... Nechcem šoferovať, asi budem.
akože takýto plot twist, to som nečakal. Leo, you need to calm down. Neupokojím sa, Vincente! Ne! Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Oh. Pasakra. No kecaj so mňou, no kecaj. Stop the car and let's talk this through. Nebudeme sa o tom baviť. The right thing, huh? The only right thing here is me pointing the gun right out of your face. So shut up! Daj pozor a nebúraj. To by si chcel, aby som sa vzdal a išiel do väzenia. Čo začal, že ty pôjdeš za rodinkou? No ne. No ne. Áno. No ne. Mňa posadíš do basy z tvojho brata. Už pomaly. Jak sme teraz všetci ukúdnení. No zrada. Tak. Vypadnúť. Plávaj, Leo. Musíme vypadnúť. Plávaj. Prečo tohto parchanta? Prečo tohto zradcu, Glea? Fuj. Ty si zradca. Čo tu hovoríš o zradcovi? Uniesol ma. Uniesol ma. Jo, tak to je zrazu také zlé, že som ťa uniesol. Keď som mu chcel uľahčiť pobyt. Uľahčiť pobyt, určite. Oh. Haha. Maj sa, Vincente. Aha, tak toto je ďalšia policajtka, jasné. Čo na to bola celý čas, policajtka? Oh yeah, pridám plyn a ideme na to, jedna veľká šialená jazda cez prístav. No strieľaj si po mne ešte, no jasné. Ty John McClane, alebo ako sa budeš volať? McClane! Sakra, s tou Emily, príliš dobrá pilotka! Príliš dobrá pilotka! A ty si príliš blbý riadič. Presne! Presne! Čo to kľúčkuješ, ak medzi nemeckými plotivami? A čo asi mám robiť podľa teba, keď mi strieľaš do motora? Rýchlo, rýchlo. Loď, loď, poď! Yes, yes! Ne, ne! Nalodíš sa, pôjdeš do Afriky? Pôjdem do Afriky, pôjdem kamkoľvek, ale preč od teba? Ja som na schvál zastavil, nevyšlo to ako Batmanovi. Ne, ne, vydrž! Tu bude určite checkpoint, vydrž! Nemám, ja vybuchnem. Leo. Leonidas. Ale to sa malo stať, pozri kde sme. Tam je slepá ulička. Nemáš ma ty prebité. Slapé. No teraz si veríš už po mne ísť takto, čo ty zradca? Ja som zradca. Nie vôbec. Ja som len muž zákona. Áno, povedz, že si robil svoju prácu. Zrazu si s tým spokojný, že si robil svoju prácu, čo? Zrazu. Áno. Jasné. Vtierigáš sa mi do života. Vtierigáš sa mi do života. A myslíš, že ti budem zrazu veriť? No určite. Ticho, chlape, uč sa, nechcem ťa zabiť. Isté, isté. No tak ja ako ja nechcem, ale... Ale, ale tak prečo tak odlož ten kfer? Sa nedá, bo... Rozdelili sa, ľahšia korisť, super. Podľa mňa Leo zabije túto a... Vítaj v mojom skladisku, teraz sa zahráme, Vincente. No jasné, podľa mňa on ju zabije, získa kveru. A ideme na to. Go! Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! I don't want to hurt you, Emily. Just get out! You know I can't do that. Don't fucking push it. This is between me and Vincent. Now get the hell out! Get out! Padaj!
Buď rada, že ťa nedostrelíme. Padaj. Nezastrelíme, skôr nezastrelím. Ja už som sa stotožnil s ním. Už sme dve osobnosti v jednej. Please stop this. How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this. I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence? You're a dead man, you piece of shit. What about your son, Alex? Shut the fuck up. Don't you mention his name. You don't get to mention his name. You hear that, you piece of shit? I am not Tommy. You piece of shit. Oj, oj. Oh. Oj, oj. Ako si prehodím rameno? Ide to nejako? To je nefér, že vidíme, kde sme. Gotta find him. Can't let him get away. Tak, niekde na druhej strane. Na druhej strane. Damn it. Had enough. I got plenty more bullets. God damn it. Leo. Don't have to do this. Musíš to robiť, chlape. Ja ti dám. A budeš mať prekrač. To hovoríš ty. To hovoríš teraz. How do you feel now, huh? Hot. Kúpil som to. Kamže to ideš, chlapáku? Kúpil som to. No nejako sa, nejako podivne sa pohybuješ rovnako rýchlo na to, že si to kúpil. Oh. Ja, on je vyššie. Oh. Pekná dávka. Poď sem, pekosi. Poď sem. Hejdem. Nemáš pravdu, ja prídem k tebe, čo povieš? Throw your gun. Fucking do it. Alright. Now. Easy. Bol si mi bratom, Vincente. Push it away. Leo, don't do this. Shut up. On your knees. Teraz by som mohol zobrať tú zbraň a streliť ťa, lebo si rozúrený, čiže... Nie, je práve, že teraz som maximálne sústredený do kovu! No jasné, si maximálne sústredený. A ty si strašne sústredený. Oj. Kde si? Tamáku! No, peko si. Ráčo, kde si? Sakra, táto strecha je dosť podobná. Tre! Aj, aj. Po, Charlinko. Myslíš, že ti tam nabehnem? Aso! Poď sem! To z koho? Au! Zatiaľ žiadnu animačku, keď som ti už minul asi polovicu života. Lebo si ich mal ty. No to nevidíš, Leo! Leo je slepý. Veď mu tam čumela celá tvár cez to. Tak poď. Počkaj, Leo, ako to, že ty si zranený? Veď jeho sme dostrieľali. Však mal si len polovicu života.
A ty máš menej. Oj. Dobré vesty, kvalitné. Sumo zápas dáme, poď. Au. No, jasná. Asi neviem, či budeme to ovládať, pretože nerozdelil... Au. Oh yeah. Tu máš. Oh, nie, toto mi nerobte. Nie. Áno. Spomienky. Poď! Jeda, to si držíš! Ale toto mi nerobte. A toto je ťažké finále. Akože na zamyslenie trošku. Toto je najhoršie finále, aké môže byť. Bolo to príliš jednoduché, peklo si minulé. A toto sme nevideli, myslím. Ešte. Nie. Pedokní rož. To je to ešte pred týmto všetkom, že? Asi. A možno ak som sa stretol. No kopni si! Wow! Chlape. Pretekárske auto. Toto sme tiež nevideli. Nie, no. This is it. Can you feel it? Ešte to môžeme nechať tak. Myslím si, že to nenechávame tak. Odtiaľ to odíde len jeden, žiaľ, asi to tak vypadá. Inak by to nemalo ten impact. Poď! A ty si rýchlejší. Akože dáva to najavo tú prestrelku, to je pravda. Poď! Tak. Aj vystrelíš? Aha. Teraz je ten moment, kedy pominie všetok hnev, že? Ale mňa to ešte budeme mať tolk. Strihnite to! Ja to nechcú! Toto je hrozný koniec, ale... Takže sú tu vlastne dva konce, že? Keď tá tým logicky premýšľam. No hej, asi ten lebo mohol si vyhrať aj Vincent môže vyhrať. Logicky. Hej. Asi koniec, že kedy teba zabijem. A koniec, kedy ty mňa zabiješ, čože teraz. Nie, toto mi nerob. To je ten dopis, že nie? Ale kebyže Leo je trošku múdry, teda aspoň taký súcitný, tak by to predal. Ešte nehovor. Zase teraz to vyzerá, že ten hnev pominul, ako vidíš. Nojo. Máme niečo robiť? Vyzerá to príliš spomalene. Nie. Podľa mňa on Vincent... Hej. Chceli zdôrazniť ten moment, že nakoniec tam bola bratská láska, ako keby. Chlapáku, zabili sme policajta, Leo. To je dosť stres smrti už pomaly. Ale akože... Na jednu stranu... Pochápem, ale na druhú stranu nie, pretože... Tak ale potom aj tá druhá strana, vieš? Mohol mať skrátený trest, jak mu slúbili, za to, že pomohol s tým Harvim a nemusel by nič. Tak ale pozor, diamant by nezískal Leo, vieš?
tak to, to žiadne viem, peniaze ale... by nemal a zase to je ten pocit zrady, žiaľ. To viem. A predpokladám, že sme u Carol, že? Teda tam, kde si býval, teda Vincent. Ale pozri na neho! Tak si zarastol! Pozri na neho! To je podľa mňa až o nejaké týždne. No asi a... podľa mňa Leo je na úteku. Že tak logicky. Keď zabil policajta, tak on nenechajú asi len tak. Zazvoň a nechaj tam list. Hej. No nečudujem sa, že jej nechce čeliť. Ale podľa mňa aj keď je pravda, že Carol viac... No, ešte nebola tak... No, ako to nazvať? No, že sa nezmierila s Vincentom ešte. Hej. Dozvieme sa, čo si napísal? Podľa mňa, hej. Carol. No hej, teraz to číta. I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent. Myslíš, že si ho všimla? Nie. Tak ale on ešte bol na chodníku, keď otvorila tie dvere. A nebolo ešte v aute, ale... Leo. No. Tak ale poznáš človeka podľa chrbáta, mi povedz. Poznáš ho najprv podľa tváre. Ja viem, len... Kto iný by tam ten list dal, vieš, tak rýchlo. Že tam je... Je to podozrivé, že bol tam jeden človek na tej ulici. Hej. Akurát tedy zazvonil, čiže... No. No a teraz je za svojím synom. A vy ste na moteli, čiže hey, utekáte, buddy. Jak vravím. Tak, ale... Aj. Linda, are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one was following you? Brian, ti, že si na uteku. Yeah. We're fine. Let's just get going. Yeah, ja som na dovolenke. Okay. I am. Áno. Preto no, tam je, že nesledovali ťa, ty kokos. Oh. Friendly officer. Pôjde tam aj oni? Leo? Na ten pohreb? Ak tam bude, tak niekde v diaľke asi iba. A tak nie. Asi sa to deje práve teraz. Či? Možno tam namierí a bude pozerať z diaľky. No, nevieme, či to je súčasne. Ďaleko. No. Ale pravdepodobne by to bolo naopak, že ja by som bol s tým počiatmi a ty by si mal pohreb, kebyže ťa zabijem. Aim! Fire! Aim! Fire! Skôr mám pocit, aim. Že ani Vincent mi nedokázal čeliť Linde potom. Skôr si myslím tiež, no. A ona je tam tiež. No, tak hej, lebo dostala ten list, tak... Smrť ako keby vyriešila tú ich vzájomnú nenávisť, alebo ako to pomenovať? Nelásku? Tyk! Sakra, tu sa nedá rozhodnúť, čo je lepší koniec, ak sú tu teda tie dva iba. Lebo nevidím, že by tu mohli byť nejaký tretí, že obidvaja prežijú. Keby tam je aj tretí, že proste sa zdajú a že proste bude normálne žiť obidvaja. To bral. No ozaj, plot hole, prečo ten Vincentov šéf nás radšej nezatkol?
prečo nás nezatkol a až potom by to povedali, vieš, že by prišiel napríklad Vincent po pol roku do väzenia za Leom, ako policajt, ale nie, on mi dá búchačku, aby si povedal, že zatkni ma. Tak OK, ľudia, tak videli sme koniec, kde Leo prežije a povedzme si to na rovinu, poďme si ukázať ten druhý, aby sme videli, ako to dopadne a mohli to reálne zhodnotiť. Čo povieš, Pekosi? Správne, aby sme vedeli dobre zhodnotiť, takže, ktorý len aby ste ľudia vedeli, teraz dáme ako keby túto kapitolu tváži v tvář, to je začiatok toho súboja a ukážeme si, budeme až pri tom závere, kde vlastne, kde som posledný krát strelil Vincenta ako Leo. Akorát to bude naopak. Len to bude naopak. Budeme teda fixlovať, aby ste to vedeli na rovinu. Chceme proste vidieť ten druhý koniec. Proste on sa nechá dostrieľať. Hej, no, proste to, čo ste vedeli predtým, ja ako keby tam budem stáť, nech ma zabije. No. Tak poďme na to. Uvidíme sa pri finále. Give it to me. Ja to tam. Throw it away. You fucking disgust me, you pig. It's over. Get up. Get up. Tak poď. Tak sme tady, ľudia. Vincent, Pekos ide na to. Sme tady. Ideme zabiť Lea. A sme na novom teritóriu. Nerád to vidím, ale chcem vidieť obidve konce. Treba. A obidva pekelne bolia. Zatiaľ. Zatiaľ, hej. Tak počkať, Vincent dal Leovi list, dá niečo Leo Vincentovi, alebo nejakú správu aspoň? To by ma tiež zaujímalo. Tu je to uznanie, čo sme sa bavili. Ej, teraz sa dívajú na seba normálne. Teraz je to, že hnev je preč. Všetko už je, čo bolo v minulosti, je nič trápne. A už len bratská láska tá, ktorá existuje medzi priateľmi. My si podáme len ruky, ako bratia. No. Oh. Ešte tá hudba do toho. Aj. A skonal si. A rovnako sa zdá, že aj Vincent. Taký podobný pohľad mal aj Leo. Že, húra, prežil som ale za akú cenu. Vedej, ale Vincent predával mu dopis a Leo podal bratský ruku. V podstate. Tak poďme na to. Čo bude tu? Čo bude vo finále? Epilógu. Možno pôjdem navštíviť Levú rodinu. No, vyzerá to, hej, tak, že ideš do toho. To tak. Hej, tu vtedy prišli tí policajti. To je ten domček na strome. O, niekto sa upratal, upravil. Už som sa aj oholil. A on tam ide naozaj. Ty kráso. Hej. Hi. Can I come in? Sure. Myslím si, že rýchlo odídeš. Hi. Hey, Alex. Where's Leo? Linda, we need to talk. Alex, why don't you go out and play some ball? Ja sa nechce, aby to počul, lebo ona to okay. Tuší. You wanna play? Not right now, baby. We need to talk. Ona to chápe. All right. Ona to tuší, že čo povie. Tuší, že niečo dôležité sa stalo, len ešte asi nie priamo smrť. Mám pocit. Preto it's možno aj vyhnala toho chlapca, aby to nepočul.
Len okno je otvorené. Tamto, za nami. Tak decká sú zvedavé, takže on bude načúvať určite. No počkať, uvidíme. A Jus nám to neukážu. Neukážu, čo hovorí. A vidíme hnev na Linde. Jasné, Vincent hovorí pravdu. No a už je to tu. Počkaj, čo si povedal, že Alex bude načúvať? No dúfam, že hrá. Prosím, hraj basketbal. Prosím. A dobre, nie je tam. OK, nebol tam aspoň Alex, ale... Aj. No toto nie je dvakrát lepšie ako ten druhý koniec. Toto rozhodne, toto je možno aj o niečo horšie ako popravde. Oh. Uvidíme ďalej. Teraz to bude horšie. Mom? Počujem, rebať. Oh. Ideme ďalej. No ešte... Čo dostáva? Že príde za Carol alebo čo? A? To vyzerá ako možno tá štvrť. Možno to a možno ešte... Leo pohreb, ale to asi ťažko, lebo... No tak určite nebude s takou parádou, ako mal Vincent. Tak nie, skôr iba rodina, vieš ako. Bo Vincent bol predsa len policajt a on bol zlodej. Ako keby, no. Možno Vincent tam bude v diaľke. Možno, hej? Lebo kvázi Linda teraz nemusí utekať. Nič ju neohrozuje už. No okrem toho, že nemá manžela, samozrejme. Čo je to najhoršie teraz? Hm? No... Hey, Carol. Here. To je ten dopis. What's this? It's my resignation from the bureau. Ale. Sorry, Carol. I'm out. Aha. Please. Just give me one more chance. I named her Julie. It's a beautiful name. Yeah. And she's got your eyes too. I'm sorry. I know you are. You want to come in? Ešte že tak. I'd love to. Už som sa čudoval, že by ho nechala ísť. To je pomaly jediné pozitívne na tomto konci. Že sa aspoň uzmieria. Hej, ale zase... Co to je na prd, pekosi? Ale hen to zase oznámenie bolo horšie než... A? Pohreb. Je tam sama. Čerstvý hrob, vďaka tej zemi tam. Jak som aj dúfal, bude... Lebo to, je to logické, vieš ako, lebo on bol z detského domova. Nikto nemalo ke rodiny. Ach jo. Vincente, si tam niekde? Prosím. V diaľke, nie k ním, v diaľke. Aspoň to by bolo pozitívne, že by bol si tam v diaľke niekde. A
Danny. A teraz vlastne ju syn zachránil pred veľkým smutkom, že musí pokračovať pre syna. Nie! Uha. Takže Pekosi, sme tady na záver. Obidva konce sme videli. A poviem ti, ani jeden nie je dobrý. Ani kúsoček lepší by som povedal, akože neviem. Je už, mám povedať, ktorý je lepší. By som povedal, že keď Leo prežije. Keď už to tak mám povedať. Prečo? Tak na jednu stranu Leo má milujúcu rodinu, vieš, akože, ktorá ho miluje. Milujúceho syna. A Vincent, proste starý policajt, ktorého rodina neznáša, v podstate... Počkať, iba manželka, nevieme o zvyšku rodiny. Ale ja myslím teraz normálnu rodinu, že akože manželka a dieťa. Tak dieťa ho ešte nemá nerado. Tak ešte, to je to, že ešte ho nepozná. No. Ale ten Leo syn ho už pozná. Akože hej, tá dcera, tá Julia, čo sme sa dozvedeli meno, tá kvázi sa to dozvie, ale nebude mať spomienky kvázi na neho, že? Veď hej, lebo nemá... Alex ako... môže byť tým poznamenaný, hej. Asi hej, že ten Leo mal prežiť, asi hej. Asi lepší, on... Nevrajím, že o mnoho lepší, ale o niečo asi. Nie je lepšie, ale ak by sme mali asi voliť, že by sme museli. Či? Lebo to je asi pointa tej hry. By som nechal prežiť. Celú hru budujú tú dôveru. Od väzenia, kde si neveríme ani za svet, vznikne bratské puto až do tohto momentu a potom ho roztrhnú na silu. Aj. Ale hru na first feel určite. Akože toto je jednoznačne na first feel. Asi to u niekoho, ani u nás, ale zahrať si to. Toto stojí za to, to máš pravdu. Chápem, prečo to malo také hodnotenia. Proste vykašľať sa na to, že tu točí nejaký váš obľúbený youtuber. Proste si to... Zložte sa treba s kamarátom na polovicu, pretože... Hej! Stačí, keď to mal jeden človek. Tu stačí brať do úvahy, že máte friend pass. Takže ak hra stojí príklad 40 eur, dáte si každý 20. A dnes je to ešte lacnejšie, tá hra. Podľa toho, kde to kupujete. No, nechcem pádať, ale proste sa rozdielte na polovicu radšej s kamarátom. A hrajte si to na first feel, než aby ste to mali pozerať od niekoho. Lebo na druhú stranu sme zase nemali ani žiadne technické problémy. Zrov, okrem pripojenia občas na servery. To sme mali problém. Ale to je zase EA, no proste to... Ale to môže to byť aj internetom, to nevieme, musíme to skúšať viackrát. Môže to byť aj EA, tam je to vždy veľa problémov môže byť. Graficky to vyzerá v pohode, je to dospelý príbeh. Nie je to rozprávka nakoniec. Graficky na to, že to vyšlo 2018, to vypadá pohode, musím povedať. No akože... pohoda. A príbeh... príbeh strašne silný. Aspoň ten koniec určite minimálne. Hej, je to taký... slow burn na začiatku, potom sa to rozbehne, ale strašne. Aj keď, možno tam chýbajú také pasáže, ako boli v tom väzení také viac kooperačné. Oveľa viac. Okej. Dobre, Pekosi, kebyže máš zvoliť najlepšiu scénu, ak neberieme záver. Myslím predtým. Najlepšiu scénu? Alebo sekvenciu, no. Sekvenciu hry? Akože kebyže mám vybrať kooperačnú, tak je logicky to lezenie, ale akože najlepšia scéna. Lebo za seba Zatečko. Viem, že nemocnica. Ozaj, aj nemocnica. Nemocnica bola absolútne mega super.
Lebo tam bol každý tam sám za seba. Ja som musel odlákavať, on musel ísť a museli sme na seba čakať. Akože je to, je to unikátny zážitok táto hra. A viete ľudia, čo je pozitívne? Pán Fares, teda pán tvorca tejto hry, robí ďalšiu, ktorá vyjde čoskoro. Volá sa It, pravdepodobne. It Takes Two a keďže sa nám táto hra páčila, uvažujeme tu, že by sme ju zahrali totálne first feel, takže nebudeme si nič spoilerovať, ani keby že to chvíľku trvá, aby, kým ju zahráme. Ale a po tejto hre verím pánovi Faresovi. Táto hra stála za to. Za ten čas. Akože je to 5-6 hodinová kampaň. To povedal by som 5. Keď neplníte žiadne vedľajšáky. A záleží ešte, či sa túlate. My sme sa ešte relatívne túlali po tom prostredí. Takže 5-6 hodinová kampaň, ktorá sa fakt vyplatí. Hej, hej. Keď si to dáte, za jeden večer dohráte. To hej, ak nenatáčate, tak to máte 1-2 večery maximálne dohráte. Takže ľudia, my vám ju odporúčame. Najlepšia vec, čo môžete spraviť, si to zahrajte sami. Druhá najlepšia vec, pozrite si to u nás. Ďakujeme za podporu. Pravda. A užívajte si života. A možno na budúce pri tom It Takes Two, čo povieš, Pekosi? Prijímaš výzvu? Prijímam. Teda nie výzvu, to viac vyzerá, že tam bude fakt kooperácia, čo sme videli trailer iba. Že? Ak to bude fakt dosť solidná záležitosť, nemám problém s tým zahrať. Tak, tak. Takže ďakujeme, že ste to sem vydržali, ľudia. A vypadá to pekne. Ďakujem, že ste pozerali celú sériu. Uvidíme sa pri nejakej ďalšej. Majte sa.